Ahojte, vítajte všetci. Ja som Robi a toto je najnovšie video od Aňuka Spol z ROO e-jetoch. Chcem vám ukázať zaujímavú úlohu. V jednej rakúskej obci pracovala menšia flotila e-jetov, a to spoločne. Úloha bola vytvoriť veľkú flotilu a v rámci tej veľkej flotily rozdeliť rádiostanice na menšie flotily. Ako vidíte, to je veľká flotila, to je AC flotila a v rámci nej sa nachádzajú dve rôzne menšie podflotily. Jedna je flotila s názvom AC Udalosť a druhá sa volá Norbert. Okrem toho bola zvláštna požiadavka, aby sme mali aj spolupracujúci kanál. Ako vidíte, tá po otvorení flotily AC Event. Už vidíme, že v rámci flotily máme komunikačný kanál a po rozbalení veľkej flotily máme skupinu s názvom Veľká. Tu sú rádia od seba oddelené. Takže Norbert a AC flotila sú od seba oddelené. Ale bolo vytvorené jedno spoločné. Máme teda jednu OLL flotilu, teda flotilu zvanú Všetci. V tejto flotile všetci boli začlenení používateľské skupiny oboch AL flotil, takže všetci používatelia sú dostupní v tejto spolupracujúcej skupine s názvom POL. Pointa je, že v rámci hlavnej flotily môžu pracovať samostatne vo svojej podflotile vo vlastnej skupine používatelia. Ale vznikla aj taká skupina, momentálne teda známa ako skupina AL, v ktorej môžu spolupracovať a ak je úloha, kde všetky rádia ALF floty musia pracovať naraz a v rámci jednej úlohy tam, keď prejdú do tejto skupiny, môžu komunikovať. A úplne môže uľahčiť používateľom orientáciu medzi skupinami na rádiu. Rýchlo sme dokázali zostaviť tento spôsob nastavenia. A tak sú dispečeri tiež oddelení od seba navzájom. Teda dispečer AC Event vidí iba svoje AC Event rádia. Dispečer veľkej flotily vidí len svoje pridelené rádia a okrem toho môže byť aj všeobecný dispečer veľkej flotily, ktorý vidí obe oddelené všetky skupiny a aj all skupinu môže vidieť, môže ich monitorovať. Tým pádom zostala zachovaná samostatná práca a zostala aj spoločná spolupracujúca práca. Bol som Robi, Anycross Incat. Ahojte.